Czech Republic more. Ale Czech a ja? To je... No ale to to čo má znamená? No čo, však mám full house, čo nejaký problém? Ty odžubuješ. Ja neodžubujem, dobre? Hej, tak jak si mu znáť, že aké mám karty? No lebo... No lebo vždy, keď máš dobré karty, tak pokrčíš nos a teraz si nepokrčíš. Prečo mu to hovoríš? To není pravda, hej, ja vôbec nekrčím nos. Ale krčíš. Čo je, to je aký problém? Kto tu teraz šéfuje? Ja. Taký malý, krpatý, úsatý, kecáš. Kecám, však... Ja som majiteľ baru, ja vám môžem ukázať aj papiere. Pýtam sa, kto tu teraz šéfuje, keď tu nie je Zorka? Jaj, tak, no tak to ani srnky netušia. Ne, vážne, šéf ešte nie je určený. Hej, však toto mi tu nerobte! Vypadne a zisti, kto je šéf, lebo ti tu všetko rozstrieľame. Týchto tvojich chlapcov dáme do pivnice ako bonus. Nie, do pivnice nie. Chlapi, len sa všetci upokojíme, dobre? Kľud. Vypadne a vezme aj malú. Dobre, poď, Viktor, poď. Aby sa nešírili klamstva, že ju obťažujeme. Vidíš, akí sme my dobrí chlapci? Vypadni! A ty, choď do dediny a niekoho zby. Ja? Áno, čo pozeráš? Bojíš sa? Nie. A nemôže ísť Čučo alebo Sandokan? Ja môžem kľudne vymlatiť polku dediny. Povedal som, že ide Nikolaj, tak ide Nikolaj. Ešte raz mi niekto odpapuľuje a vymlátim ja vás. Dobre, dedo More, ukľudni sa, idem. Koho mám zbiť? Kohokoľvek, kto má niečo spoločné so Zorkou. Dobre, no stres. Idem, zbijem, nezabijem a vrátim sa. Ideš a pošleš fotku. Vieš, aby sme ti mohli veriť. Serus. Ty si teraz čašník. Daj mi zelený čaj. Jasné, v pohode. A mne zelené oko. Ríka. A ty miešaj. Jasné. Miešaj.